Budete voliť a keď áno, prečo? Pôjdem voliť, lebo si myslím, že nechcem si nechať ujsť túto skvelú príležitosť. Ja vôbec netuším, či poviem voliť, fúha. No, voliť určite pôjdem. A prečo? No pretože to, nie že to považujem za svoju povinnosť, ale považujem to za normálne ísť k voľbám. No, pôjdem voliť, lebo treba. A chcem to mať, nie že vo svojich rukách, ale nie, že človek sa sťažuje a nič preto nespraví. Nepôjdem asi voliť, lebo bývam v Tatrách, takže stojí to zbytočné peniaze. Rozmýšľala som veľmi, že nepôjdem voliť a asi ani nepôjdem voliť, pretože už som bola voliť, vždy som si splnila svoju občiansku povinnosť, ale teraz ako tak sa nejak strátila tá dôvera akože voči tej vláde alebo tomu systému, že rozmýšľam, že nepôjdem voliť, lebo naozaj si neviem vybrať z toho, čo je. Podľa čoho sa rozhodujete? Podľa toho, jak sa strany správali posledné volebné obdobia. Skôr podľa pozadia jednotlivých osôb, takže pozadia myslím životného. Skúsenosti a väčšinou sa nerozhodujem pre to, čo chcem, ale kvôli tomu, že čo nechcem. Z každého rožku trošku. Podľa programu, podľa tvári, ktoré v tej strane stoja. Budem z konkrétnych ľudí voliť, nie strana ako taká, že teda možno tých prvých ľudí by som si zrovna nevybrala z určitej strany, ale rozhodne ľudí, ktorých už aj trošku poznám. Asi tak a podľa anamnézy životnej a podobne. Osobnostne, ako by mal vyzerať ideálny politik pre vás? Ideálny politik pre mňa? Aby dodržal to, čo povie. Istotu, aby sme mali. Nič iného. Ale to nie je len v politike. To ako všade. Keď niečo poviem, tak to dodržím. No v prvom rade by to mal byť vysokomorálny človek. Viete, nezáleží na tom, že akú profesiu možno vykonáva, ale je to v prvom rade otázka svedomia, lebo človek, pokiaľ je to človek čestný a férový, tak chápem to, že nemusí zrovna vedieť v politike chodiť, pretože politikom človek sa učí rokmi a robia určité chyby, ale pokiaľ máte morálku a svedomie, tak rozhodne privedie ich, tieto vlastnosti privedú človeka k rovnej a dobrej ceste správnej. Ideálny, taký neexistuje, ale mal by byť aspoň čestný a rozumný, mal by mať nejaké nápady a nesklamať to. No, čestnosť a dodržovanie sľubov. No, mal by si držať svoj morálny kredit, s akým vstupoval do tých volieb, teda predpokladám, že tam idú ľudia, ktorí majú asi také čisté úmysly. Čo vám vadí na politikoch alebo na politike vo všeobecnosti? A neviem, ťažko povedať. Neviem sa k tomu vyjadriť. Že jednoducho sa nevedia správať, správajú sa tam ako podnikatelia medzi sebou, aj čo sa týka nejakých rozhovorov, relácií, čo sledujem. Jednoducho to nie je nejaké hádanie sa o nejakej zákazke, ale je to politika. Myslím, že tak by sa mali politici aj vyjadrovať, aby si získali možno dôveru mladých ľudí, možno aj starších. Takže asi to mi vadí. Podvádzanie, klamstva, rozoberanie majetku. To, ako sa počas toho obdobia tam zmenia tí ľudia. Že sú až veľmi podnikaví možno. Čo mi vadí, tak viete, otázka peňazí pre mňa nie je nikdy prioritou. A zdá sa mi v poslednej dobe, ako veci vystúpili do popredia, že aj takí ľudia, o ktorých som mala vysokú mienku, sa ukázalo časom, že tí ľudia vlastne sa nechali tými peniazmi stiahnuť k takým, teda ku dnu. Bez ohľadu na to, koho budete voliť, je kampaň nejakej strany, ktorá sa vám páči, alebo naopak, ktorá sa vám nepáči? V podstate ju moc nesledujem, lebo som bol rozhodnutý už v podstate, keď začali, keď
keď boli vyhlásené nové voľby. Tak. Sledujem politiku veľmi, teda by som povedala dôrazne, ale ako amatér. Nikdy by som sa do politiky nenechala vtiahnuť. Bola to aj taká filozofia mojich rodičov. Ja pochádzam z takej veľkej rodiny z 12 detí, ale rodičia boli správni ľudia. My sme veriaca rodina. Takže, ale otázka viery nie je vždycky len otázka toho presvedčenia, je to otázka dobrých skutkov a to hovorí za všetko. Tak každý prezentuje tie svoje myšlienky, takže keď vidíte niekoho v nejakej miestnosti, tak si viete predstaviť, že kam asi ten jeho smer smeruje. Žiadna kampaň sa mi nepáči. Všetky kampane sú podľa mňa zbytočné. Predsa tí politici sa prezentujú celý život. No skôr sú mi hodne ich je nesympatických. A myslíte, že Slovensko alebo Európska únia by mala pomáhať Grécku? Každý by si mal zodpovedať za to sám, podľa mňa. Pomáhať sa má tam, kde sú živelné katastrofy. Tam, kde niekto mrhá peniazmi, by som nedal ani cent. Ja si myslím, že áno. Lebo to nie je len, že Slovensko či pomáha Grécko alebo Taliansko. My sme sa upísali do určitého bloku a si myslím, že tam, keď sú problémy, tak treba, aby sme ich aj my vnímali ako problémy, lebo do takých problémov sa aj my môžeme doniesť. Fúha. Nemám na toto jednotný názor, ale vstúpili sme do Európskej únie a sme členom Európskej únie a keď sme tam vstupovali, tak sme vedeli, že máme nejaké záväzky voči Európskej únii, takže myslím si, že Slovensko by malo tieto záväzky si plniť. Na druhej strane, keď sa to povie tak bulvárne v tých číslach, že aká to má byť suma, tak samozrejme je to také, je to diskutabilné, nemám na to presne vyhranený názor. No, ako ľudia asi by sme si navzájom pomáhať mali, pokiaľ to nie je zneužívané, ale neviem, asi som sa nad tým až tak veľmi nezamýšľala. Ako človek by som si myslela, že áno. Čo by ste odkázali politikom, ktorí budú zvolení v nadchádzajúcich voľbách? Nič. Neodkazujem. Čo ja viem, nemyslieť krátkodobo, ale skôr do budúcnosti. Nech už nesklamú, alebo nech si vybudujú dôveru u možno mladých ľudí, nech to niekto dokáže. Bol by som veľmi vďačný, keby vedeli spolupracovať aj opozícia s koalíciou pri dobrých veciach. Nie len vtedy, keď ide o zvyšovanie platov, tam sa vedia dohodnúť jednoznačne. No, aby sa snažili v tej politike pôsobiť tak, až im ten mandát skončí, aby sa za to nemuseli hanbiť, čo tam porobili. No nech celé 4 roky dobre pracujú, lebo potom už nemusia byť zvolení. Aby boli čestní, spravodliví, aby sa posudzovali to podľa svojich vlastných presvedčení, podľa svojej vlastnej rodiny, svojich detí, a keď budú sa toho držať, že či by sa mne páčilo to, čo robím mojej rodine, mojej manželke, mojim deťom, mojim najbližším, určite by im to zahátalo cestu, aby sa posúvali dopredu. Nech skončia tie štvanice, tie cirkusy, nemajú to ľahké, zlá doba je, ale sme prežili horšie časy a naši rodičia, otcovia a matere a prežili. Slováci sa vždycky držali, že vedeli sa prebojovať aj v skromných pomeroch. To je určitá devíza pre nás.